Nazdar, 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 nazdar a jsme tu s posledným videom a to jsou molotovy. Molotovou mám strašně málo, takže pojďme a nezdržujeme s tím nějakým způsobem. Nech sa páči, toto máte molotov na short, nothingov molotov na short, dávajte pozor na timingy prostě vlakov, takže je to jednoduché to hodit, hodíte to. Hard, že? Postavit se ale však musíme. Musíme se postavit tak, že se zarovnáme, dá se povedat, s krajom této palety. Přiběhneme k té palete, prostě ku kraju té palety, vyskočíme na ňu a hodíme. Bohužel jsme se právě upálili, protože jsem zabudl, že nemám god. Trošičku maličko failu na začátek, nikomu nikdy neuškodilo. Takže nech se páči. Pojďme si to teda ukázat ještě raz. Takže přijdeme k tomuto. Prečo som ináč hodil granát proste pred chvíľkou? Ja som mal natiahnutý granát a môj space tlačítko je tlačítko aj na skákanie, ale tlačítko aj na jump throw script, takže mne automaticky vlastne pustí granát to tlačítko, preto sa mi to stalo. Takže nech sa páči, proste vyskočíme si hore, keď už sme hore proste a vidíme, že sme naozaj na konci tej palety, tak vtedy si namíríme na ten vrchný drát, ako sa spája s tou vežou. Ja si dám AVPčko, aby som vám to trošičku pribizumoval sem. A vtedy to len hodíme. Samozřejmě nesmí jít vlak, vtedy krásně molotovně tě short, aby vám to CTčka nevyťahovali, prostě jak je to tam mají například smoknuté, aby ostali stále vnútri, prostě vy si to tady a můžete flashnout a zobrať short control. Ako jsem hovoril o svém prvom videu se série Overpass, short control je dobrá věc mať. A tu nám máte molotov, který vám pomůže ten short control za teroristou získat, protože za teroristou jste tam neskôr a fajtíte se tam s CTčkami. Tak to ich podržíte trošičku vzadu. Aj keď vám to smoknu, vy si flashnete z toho prostě, oni stojí za molotovom prostě, budou se pravděpodobně pozorovat rovno do těchto miest, prostě to dostanu flash a tým pádem se vám zatiahnu a tým pádem vy můžete vybojovat ten short pre vás. Takže toto je první molotov. Tak to a len hodíme. Easy. Ďalšiu vec, čo tu máme, je čo? Poďme sa pozrieť. Sám neviem. Dobre, tu na nič. U kamaráda. Ten mi robil nejaké molotovy. Molotov B Toxic. Nech sa vám páči. Jo, toto je molotov, ktorý som objavil ja. Potrebujete na neho jump throw script. Do tohoto rohu sa zapichnete. Nie do tohoto rohu, ako som vás učil hádzať ten smok, ktorý sme hádzali sem. Toto. Takto sa zapichnete. A tu nám máte tieto tyčky. Tak táto tyčka, ktorá je vlastne na tejto unimobudke, alebo čo to je, tak sem si namierite a vtedy len jump thrownete ten script. Mám perfektne molotovne celý toxic. Taktiež, keď chcete molotovný toxic, tak to môžete spraviť tak, že proste niekto pôjde prvý a otvorí vám dvere a keď už sú tie dvere otvorené, tak pre vás je jednoduché spraviť toto. To išlo presne na znovu toxic. Kam som mieril? Mieril som presne, keď som prebiehol z tie dvere, presne ponad, dá sa povedať, tento roh. Takže to je všetko. Ponad roh tej unimobudky, keď to hodíte proste, tak to vždycky zapálí, čo? Zapálí to vždycky proste náš krásny toxic, na ktorom máme vždycky nepríjemného nepriateľa, ktorý nám vždycky urve nejakú tú hlavu proste tomu týmu, takže je to super. Poďme ďalej. Butthole nám sem hodil ešte nejaké molotovy, takže poďme si prebehnúť cez tie. Dobre, toto je zaujímavý molotov proste možno pre vás, nemyslím si, že je nejaký ako extrémne ťažký, ale rozhodne budete na neho nadávať, že toto je úplný bullshit, kravina totálna, nie, není to kravina, je to skvelé. Naučte sa proste, keď vyskočíte z toho okna, dopadnúť sem proste a nabehnúť si toto takto naširoko a v momente, kedy dobehnete na už túto rovnú plochu, tak sa snažte mieriť na tú jedinú tyčku, ktorú vidíte na jej, myslím, že vrch to bol? Nie som si istý. A vtedy bežte dopredu a hoďte to. To je bullshit, to je úplný, není. Ako vidíte, tu veľké množstvo ohňa proste, ale ten oheň pokračuje aj donútra až potiaľ to. A preto je to molotov, ktorý má veľmi široké pokrytie. Keď k tomu hodíte smoke, ktorý dopadáva dozadu proste ako prvý, že proste dobehnete sem a takto hodíte smoke. A keď k tomu sa vrátite a hodíte tento molotov. Dívajte, čo sa deje. Končí smoke a rovno za ním je molotov. Tí ľudia naozaj rovno prebehnú cez smoke.
zistia, že stojí v Molotove, budu sa chcieť vrátiť, zaseknu sa vám tu prostě. Preto to je zaujímavá kombinácia dvou vecí prostě, že vy sem dobehnete hneď na začiatok, hodíte takto toto prostě, prehodíte sa na Molotov, prostě hodíte Molotov a máte hotovo, pretože máte skutočnosti smoke, ktorý mne vletel príliš nejako dozadu, som bol nejaký moc energický pri tom hode, ale rovno za tým smokom budete mať väčšinou Molotov, ktorý vám dokáže čo? Ktorý vám dokáže krásnym spôsobom prostě zaseknúť ten tým v tom, že jeden v ňom horí a ostatní sa v tom sekajú a vy do toho sprejujete z M4 easy. Takže doslova len takto proste hodíte ten smoučík proste a rovno takto hodíte ten molotov a máte presne to, čo som hovoril, že je perfektné. Ja som si všimol ešte jednu vec proste ohľadom tohoto a to som mal hodiť do svojho flešovacieho videa. Z tohoto uhlu, keď hodíte flash, je to tiež úplne super, pretože je to akurát odrazené od tej steny, akurát vám to vletí sem, ale je počuť z toho dva odrazy, takže preto to nejako moc neodporúčam. Dá sa to však ale použiť ako celku dosť dobrý pop flash prostě s dvomi odrazmi. Pokiaľ nikto nebude dovtedy otočený, tak je to bohužiaľ nejaký šerif alebo niečo horšie. Takže nech sa páči, toto je ďalší molotov. Poďme sa pozrieť, či tu ešte vôbec nejaké mám. Áno, mám. To je tipný, to si pozrieme neskôr. Takže, ako molotovnúť auto? Vidíte tu na túto trápnu jednu z kvetinku? No tak potom sa na... pojíte na túto stenu proste do stredu jej pri týchto schodíkoch na Alongu a môžete takto molotovnúť auto. Všetko. Veľmi jednoduchý molotov. Proste molotovnete odtiaľ tohoto človeka, ktorý by tu napríklad mohol plantiť bombu do toho kameňu, pretože neviem, či viete, ale ona sa dá položiť bomba tak, že ona spadne priamo do toho kameňa a nebude ju terorista vidieť proste, takže CT vidieť, takže za CT, keď počujete, že niekto tam plantí, proste môžete rýchlo hodiť tento molotov proste a môžete dúfať, že v skutočnosti vám to pustí a bude to musieť plantiť znovu a vtedy ho môžete zabiť, takže dobrá vec. Alebo naopak, máte tam plantnutú bombu vy a za teroristou to môžete molotovnúť odtiaľ. Počujete, že už je v plente, hodíte tam molotov, nemôže defuzovať, pokiaľ nedohorí molotov. Nemôže, takže bude musieť vás ísť hantiť. Počujete, že vás ide hantiť, ustúpite mu ešte viacej dozadu. Sa mu ukážete, proste zalezete. On vám pôjde po bombe, no tak pôjdete tam zase proste a to jednoducho tentokrát ho už zabijete. Je to na vás, takže... toto je ďalšia vec. Dobre, poďme ďalej. Ešte existuje jeden molotov. Molotov, ktorý som včera objavil. Čo to bolo? Jo, CT retake molotov, ktorý som si objavil. Poznáte to, že vám polka ľudí bude plantovať tu. Ako zapáliť túto pozíciu, keď ste sa práve zrotovali za CT? Toto je molotov, ktorý som vymyslel včera. Dobehneme sem, napichneme sa do tohoto rohu, proste namierime sem a hodíme. Mierite, dá sa povedať, na výšku tej budovy do stredu a vedľa tejto steny. Toto je to miesto, kam to chcete hádzať. Výsledok, zapáli vám to kompletne celý plant, proste včetne tejto pozičky. Takže rozhodne dobrá vec. On vyzerá divne, proste žiaľ, že ti to tam skoro vôbec nehorí. Proste on vyzerá divne, pretože on sa zapaluje pod tým. Na tej textúre pod tým. Teraz ho vidíme na tej textúre hornej. Pred koľko ste videli proste, že tu na to nehorelo. On sa vám občas zapáli, dá sa povedať, pod tou textúrou na tej druhej textúre. On sa vám ako keby zapáli proste na tej textúre, ktorá je pod touto. Vidíte, tam je nejaká textúra, tak preto vyzeral tak divne ten prvý. Takže nech sa páči, proste toto je to, čo vám dokáže veľmi pomôcť pri retakeovaní vlastne, pretože to vyženie toho človeka z tohoto easy plantovacieho miesta. Takže toto je ďalší molotov tu na. No a poďme na posledný postihnutý molotov. Toto je molotov, ktorý už poznám dávno. Je to molotov na štýl nukových molotovov. Nech sa vám páči. Keď hodíte molotov tak, aby ten molotov dopadol na to svetlo, ten molotov bude fungovať aj tu. Jednu vec mi nehajte ale overiť, či sa tam vôbec ešte dá položiť bomba. Dá. Takže vy môžete ísť s pro mentálne postihnutou stratégiou doslova, kde vy pôjdete sem a molotovnete si toto. A vy viete, že tu na to bude horeť a zabíjať vás v týchto kameňoch. Takže do tých kameňov pôjdete a položíte do nich bombu. Potom už len počkajte na CTčka, ktoré tam bude chcieť ísť proste a bude tam defuzovať a vy tam hodíte ten molotov a budete dúfať, že mal ubrané. Prečo? Pretože keď pod seba hodíte molotov proste, tak ten molotov vás zabije za 5 sekúnd. Ale keď ten človek už defuzuje 1 sekúndu po tom, čo začal pod ňom horeť molotov, tak za 4 sekúndy ho potrebujete zabiť, ináč vám to za tie 4 sekúndy dodefuzuje.
Takže poďme na to. Ukážem vám to teraz aj s tým plantom tej bomby. Takže prídeme a plantneme bombu sem. Jednoznačne sme mohli ísť ešte nižšie, proste aby sme ju plantli do toho kameňu. No a teraz sa presuneme do tohoto miesta. A len to tam hodíme. Teraz ten CT príde, že... O, tu je bomba. Nemôžem defuzovať, no. Bohužiaľ už mi došiel ten molotov. Ale vidíte proste, fungovať to funguje. Zo spodnej strany ste schopní premolotovať vrch. Ešte navyše to môžete plantnúť do kameňa. Takže rozhodne to plantujte do vnútra toho kameňa, ako plantovať do vnútra kameňa proste. No, takže sa budete pozerať pod seba. Presne, a tam sa to plantne, takže sa pozerajte sem proste, plantnite bombu, bude vnútri v kameni. No a potom choďte len pekne takto dole. Len si pekne sem prejdite proste. A nastavte sa tak, aby ste hodili ten molotov na to. Není to ťažké hodiť to, preto vás neučím nejako, ako to moc hádzať proste. Proste hačte to len tak, aby to sa odrazilo od steny a dopadlo hore na to, na tú blbosť. Dá sa to hodiť aj na ostatných? Nie. Tie ostatné nefungujú väčšinou, pretože áno, pristane to na nich. Ale nepáli vás to. Vidíte, proste nehorím nikde. No, tu na som horol. Prečo len? Na jednom maličkom, malinkatom mieste to funguje. Tam môžete tiež položiť bombu. Takže... Toto bolo všetko o molotovoch, proste poďme ešte preskúmať trošičku. Ten molotov, proste tento posledný, čo som našiel, aby ste to nemuseli skúmať sami. Prečo to je taká červená? Da fuk. Som si nikdy nevšimol, že tu je nejaká stena. Takže nech sa páči proste. Zaujímavé, toto vás aj v tom druhom plente dokáže vypáliť. To som nevedel. Wow, niečo nové. Ho, ja som objavil niečo nové v Counter-Strike zase. Yes, ja strašne rád skúmam nové veci proste v Counter-Strike a objavujem hovadinky, totálne... God, aby som sa to furt nezabíjal. O totálne kravinky proste, akože... O, bože môj, ono toto tiež ide! Toto ma vôbec nenapadlo, že na tejto strane plentu ma to bude páliť. Hore ma to nepáli, ale... To je naprd. Takže nech sa páči. Viacej už k tomu asi nemáme čo povedať. Keď budete stať tu na, bude vás to páliť. Keď budete stať tu na, nebude vás to páliť už. Aj tu na ma to páli. Dokonca aj tu na. Takže kľudne položíte bombu proste. Postavte sa na to auto asi a položte ho asi sem. A vtedy by mala dopadnúť na zem proste a ten človek CT, keď k nej príde a začne ju defuzovať proste takto na blízko, tak ste ho schopní zapáliť. Je to však taká tá pozička, že OK, dúfajme, že ten CT není bystrý a nebude to defuzovať. Napríklad, že odtiaľ to až. Vtedy by ho to nepálilo. Na to, lepšia je na to táto pozícia. Takže nech sa páči, tu na dole už nemáme nič proste, na čo by sme mohli hodiť tie molotovy. Počkajte, prepáčte, ja si musím prejsť do tejto miestnosti. Tu na už asi nemáme nič, na čo by sme mohli hodiť ten molotov. Proste skúšal som to hádzať na medzi tieto trubky, nešlo mi to tam vôbec pristať. Tam sa vám to bude odrážať proste a nezapáli sa vám to len tak ľahko. Tu na to asi tiež nejde hodiť proste. Takže, bohužiaľ, viacej toho nenájdete, len tieto dve svetlá fungujú. A ako vidím, aj toto svetlo teda funguje, doteraz som si myslel, že funguje len toto, ale toto je stále podľa mňa funkčnejšie na toto, pretože môžeme to plantnúť do kameňa, navyše proste môžeme to vymolotovať zo spodu, je to super. Takže to bolo všetko na našej molotovi. Myslel som si, že to bude slabé video a nakoniec nie, bolo to super video stále proste, no ale myslím, že to je všetko na naše videá z Overpassu. Takže budeme sa tu pozerať znovu v budúcnosti na inú mapu, ešte neviem, čo to bude za mapu, rozhodneme sa v budúcnosti. No a toto bola vaša dávka informácií, ktoré potrebujete na to, aby ste mali výhodu na tom overpasse, pretože poznáte už teraz tú mapu. Už nemôžete povedať, že ju nepoznáte, už ju poznáte, len sa to naučte využívať počas hrania samotného. Ešte niečo? Asi ani moc nič. Viem, že ešte existuje jeden molotov, ktorý vám nakoniec dám taký bonus. Postavte sa do tohoto miesta, ako je tá práčka, ten coil, a namierte si niekde sem, myslím, že to bolo proste, a rozbente sa dopredu a hoďte to. Alebo takto? Hej, toto je ono. Dokážete s tým molotovovať plent. Samotný plent celý. Takže, nech sa páči, ako som hovoril, proste stále mierite na ten stĺp, ako som pôvodne ukazoval, len musíte čo najmenej pobehnúť. No a vtedy ste schopní zaplavovať celý stred plentu, takže ešte to je posledný molotov.
Ďakujem všetkým, majte sa, lajkujte video, zdieľajte ho s kamarátmi, naučte to všetkých kamarátov, donúčte si ich to pozrieť, proste je toho, ja viem trošičku veľa proste, ale keď to spoznajú, budete vedieť hrať Overpass. A kto povedal, že nemôžete hrať jednu mapu stále dookola 24-7, naučiť sa ju poriadne hrať a vyrankovať sa konečne na nejaký normálny rank z toho Silveru, Goldu. Aj to sa dá. Takže tak, ďakujem všetkým za to, že ste za to zastavili, majte sa a peace.